Je to v poriadku. Môžeme, hej? Dobre, ja som tiež ready. Áno. Pár metrov. Nejde o tento kolobeh nezastaví. Dovolte mi, aby som vás privítal na jubilejnom ročníku projektu Filmový chodník slávy. Projektu, ktorý zdobí Laurinskú ulicu už 14 dlaždicami, významnými osobnostiami slovenského herectva, divadelnej scény, aj filmovej. Osobnosti, ktoré pravidelne každý rok nominuje odborná komisia a vždy, každý rok vyberie jedno silné meno, ktoré ho Dlaždica pribudne na chodníku slávy. No ale o tom, ako tento chodník slávy vznikol, aké boli jeho začiatky, nám už povie jeho autorka. Dovolte mi, aby som pozval k mikrofónu pani Máriu Rehákovú. Milé dámy a páni, dovoľte, aby som vás pozdravila pri príležitosti 15. ročníka Filmového chodníka. Páni, dovoľte mi, aby som vás veľmi srdečne privítala pred Mestským divadlom Pavla Orsága Hviezdoslava. Predovšetkým by som chcela srdečne zablahoželať pánovi Milanovi Kňažkovi jeho vzácnemu jubileu. Aké spomienky? Šťavnaté, neviem. Milí priatelia, sme tu na svedkami, že človek aj napriek celoživotnému snaženiu môže skončiť na dlažbe. Milan Kňaž. Pani Vladislavu Fekete a pani Lubicu Krénovu. Aby pristúpili, ja vás budem navigovať, aby pristúpili k tomuto červenému kobercu, môžete sa naň postaviť. Tak. A spoločne zdvihli túto červenú šatku, ktorá ukrýva 15. dlaždicu na Filmovom chodníku slávy tu na Laurinskej ulici. Teraz. Teraz v tomto momente dovolte mi, aby som odovzdal kyticu, malú dlaždicu, ale tu vám dám potom asi po skončení, a mikrofón. Tak, aj kyticu dáme potom, takže a teraz je ten čas na príhovor pána Kňažka. Milé dámy, vážení páni, milí kolegovia, veľmi ťažko sa mi teraz hovorí, pretože najmä čo by som mal a chcel povedať je ďakujem a tak do nekonečna. Bolo tu spomenuté, že som kedysi bol kulisár v tomto divadle, to je pravda. V 63. roku som takto začínal a potom som sa vrátil sem neskôr ako herec. Dámy a páni, spoznali sme 15. oceneného na Filmovom chodníku slávy, oceneného, ktorého vybrala odborná komisia. No a skôr ako sa rozlúčime, tak malý fototermín, pôvodne bol v pláne po skončení. Nemôžem kľačať, lebo mám povolenie, ale tak to môže byť, viac už nie. Ešte hore. Dole. A do stredu ešte. Ďakujeme.
Dámy a páni, Milan Kňažko. Môžete to zobrať aj sú. Wow.